Držková polievka. Jedlo, ktoré jedni milujú, druhí veľmi neobľubujú. Tí, ktorí patria do prvej skupiny a držkovú by jedli kedykoľvek, si prišli na svoje na tradičnom podujatí, ktoré sa konalo len pár kilometrov od Bánoviec v Držkovciach. Obec, ktorá si názov tohto jedla nesie aj vo svojom mene, sa už po 7. krát stala dejiskom festivalu, ktorý organizuje občianske združenie Hodoču. Majstrovstvá vo varení držkovej sú obľúbené nielen u návštevníkov podujatia, ale aj u samotných tímov. A práve tu nastala oproti predchádzajúcim ročníkom mierna zmena. Tento rok sme v Horných Držkovciach privítali 20 súťažných tímov. Možno naši diváci si povedia, že je to menší počet ako zvyčajne, ale bolo to aj z toho dôvodu, že sme chceli zabezpečiť viac priestoru. Tí, ktorí návštevníci nás navštívili aj po minulé roky, tak vedeli, že toto bolo stiesnené. Tento rok práve sme im poskytli viac miesta na to, aby sa mohli prezentovať, realizovať a myslím, že oni boli spokojní. Spokojnosť bola na tvárach všetkých, keďže toto nebola jediná novinka, ktorú organizátori pripravili. Kto stihol prísť do areálu kultúrneho domu do tretej, mohol sa symbolicky vrátiť v čase. Pre návštevníkov tohto ročníka držkovskej držky sme pripravili hneď niekoľko noviniek. Tou prvou bola návšteva veteránov, teda majiteľov historických vozidiel, ktorí prišli v dvojnásobnom počte, ako sme predpokladali, takže nám to trošku aj skrižilo plány, ale v tom pozitívnom slova zmysle. Ale myslím, že to bol zážitok aj pre divákov a zároveň aj pre tie posádky. Mali sme tu zhruba takmer 90 historických vozidiel, ktoré tu urobili, myslím si, že príjemnú atmosféru k tomuto podujatiu. Okrem iného sa však podobne ako minulý rok Hodoču rozhodlo aj pomáhať. Podražili sme dresy športové bratov Hosovcov, ktorí ich venovali a výťažok bude poskytnutý pre tých, ktorí to najviac potrebujú. 1500 eur za dresy bratov Hosovcov. 1500 eur poprvýkrát. 1500. 2000 eur. 2000 eur za dresy legendárnych bratov Hosovcov, ktoré pomôžu Vikinke. A za túto neuveriteľnú sumu, ktorá vyrazila dých asi všetkým prítomným, sa napokon aj dresy predali. Novému majiteľovi poďakovala aj mama malej Vikinky, pre ktorú je celý tohtoročný výťažok určený. Podstatou podujatia však bolo varenie a tak sme nechýbali ani pri vyhodnocovaní. Predtým nás však zaujímalo, ako vidí úroveň súčasného ročníka predseda poroty. Pre všetky doteraz ročníky, ktoré tu boli, platí a pre ten tohtoročný obzvlášť, že menej je niekedy viac. Mnohé súťažné týmy v snahe dodať niečo exkluzívne, niečo lepšie, sa snažia dať do tých polievok také ingrediencie, ktoré ani v tej držkovej polievke by nemali čo hľadať. Takže ide o to naozaj urobiť držkovú polievku a nie polievku z udeného kolena alebo proste z nejakých iných ingrediencií. Odborná porota v zložení Ľubomír Želieska, Peter Bulík, Emil Šatan a vyžerbovaný zástupca súťažného tímu dobrovoľníčky Danka Kovaličková po dlhom kole ochutnávok vyriekla svoje rozhodnutie. V gastronomickej úrovni napokon zvíťazil tím Risula a jej gazdovstvo. No a v kvalite uvarenej držkovej polievky skončil na treťom mieste jogotím Bojná, druhé miesto obsadilo STS Chvojkovice Brod a prvé miesto si uvarila partia Veľkochlievanské Len tak. No, prišli sme sem tento rok bez očakávania a ja mám takú skúsenosť, že vtedy sa mi vydarí veľa vecí, tak aj teraz sa nám to podarilo. A receptúru sme trošku doladili a vyšlo to. Oplatilo sa. Tá tajná ingrediencia je dobre porozumenie medzi nami ako kolektívom, veselá nálada. Išli sme sem s tým, že sa ideme zabaviť a len tak. Tradične sa tešia návštevníci podujatia aj na dobrý kultúrny program, ktorý bol opäť bohatý. Od obedných hodín sa na pódiu vystriedala hudobná skupina Realita, sestry Bacmaňákové či Trenčianska 12-ka. Výdrž a kondičku predviedli nie po prvýkrát aj chalani z Freerun Slovakia. Hlavný hosť večera prilákal naozaj mnohých a čo je ešte lepšie zo všetkých vekových kategórií. Legendárna skupina Loizo nevynechala takmer žiadny zo svojich veľkých hitov, ktoré vznikli počas 33 rokov, ktoré kapela strávila na hudobnej scéne. Množstvo pesničiek je Maroša Kochanského a on bol aj solový spevák, líder. A vlastne keď zomrel, tak sme vlastne si povedali, že končíme.
tak sme rok mali pauzu, ale ľudia, diváci, kamaráti, známi nás prehovárali, že aby sme hrali a stalo sa to také osudné, že vlastne sa po roku pamätná tabuľa otvárala na centrálnom trhovisku v Bratislave a pri tom odhaľovaní nás požiadali, či by sme neboli schopní nejak sa cvičiť a zahrať ešte na streche, tam, kde sme hrávali na streche tej budovy, pár pesniček pri tejto príležitosti. No a my sme vlastne teda zohnali nového harmonikára a vlastne sme to nejakým spôsobom prerozdelili si úlohy, ktoré robil Maroš, teda solový spevák, a odohrali sme tam taký mini koncert, asi 10 pesniček, no a vlastne tam to začalo tak, že hneď sme dostali 3 ponuky na ďalšie vystúpenia, no a vlastne sa to rozbehlo znovu ten kolotoč a od toho 2007. fungujeme a máme za sebou už nejakých 400 koncertov. A páni z Lojza to už teraz nepreháňajú tak ako kedysi, ale stretnete ich všade. Akurát musíte natrafiť na tú správnu skupinu a nie na rôzne kópie. Ako oni sami hovoria, originál je len jeden. Podvádzaj sa cez kopec, inovec, pozývam ťa na horec, nikomu to nepovedz, veď je to len inovec. Teraz sme veľmi radi, že sme prišli na túto peknú akciu, lebo naozaj, priznám sa, ja som o tom nevedel, že takéto niečo existuje. Je tu obrovské množstvo ľudí, veľmi dobre sa tu hrá. I keď v Bánovcách sme mnohokrát hrali, hej, bolo tam fajn, príjemne, ale toto je zaujímavé. A sme vlastne mapujeme ďalšie miesto na Slovensku, kde sme ešte nehrali. A na aký repertoár sa mohli návštevníci držky tešiť? To vám potvrdia všetky kapely, ktoré sú dlhšie a ktoré vydali niekoľko albumov, že vlastne ľudia chcú vždycky tie prvé najväčšie hity a my keby sme nezahrali tu na centrálne trhovisko, tak nás asi nepustíte a vlastne tie nové pesničky sa tak nejak namiešajú. Tomáš Fabor nám prezradil, že už niekoľko rokov sa Lojzo snaží dávať šancu aj mladým. Nás to tak trošku mrzí, že neexistujú žiadne mladé kapely, ktoré sa venujú tejto hudbe, folk, country, trámskej pesničke, s tým, že sa tam venuje hlavne tomu humoru. Či už v hudbe, alebo v textoch, alebo aj v prezentácii. Tak sme sa rozhodli, že urobíme taký festival, volá sa to Petržalská baretka. Teraz v októbri bude tretí ročník, je to celoslovenský, nesúťažný. Hľadáme tam mladých ľudí, mladých muzikantov, ktorí chcú nejakým spôsobom sa prezentovať. Ak sa nájde medzi vami niekto, kto by mal záujem, môže sa kľudne zúčastniť a odborná porota mu pomôže a poradí, kde treba na sebe ešte popracovať. Ak sa zapáčite priamo týmto pánom, možno si spolu s nimi zahráte aj na ich slávnom a jedinečnom teplákovom bále. Navyše si budete môcť zahrať priamo v Bratislave na ďalšom podujatí. My to robíme v spolupráci s mestskou časťou Petržalka a bývajú také slávnosti, volá sa to Petržalské dni, býva to v júni každý rok a tam býva okolo 20 000 ľudí a vlastne tam tí víťazi budú mať možnosť vystúpiť, takže budú sa môcť prezentovať v Bratislave a pred takým veľkým publikom. V tejto fantastickej sedmičke sa podarilo vytvoriť neskutočnú atmosféru, ktorá sa páčila nielen návštevníkom, ale aj samotným muzikantom. Samozrejme by sme chceli pozdraviť všetkých divákov Bánovskej televízie. Hrali sme tu v mnohých obciach, aj v Bánovce ako takých. Veľmi radi prídeme, keď nás zavoláte a vždy sa nám tu dobre hralo, lebo sú tu príjemní, milí ľudia a je tu dobre. A tieto držkovce sú fantastické.
Ani na tomto podujatí nemohla chýbať obľúbená tombola. Prvou spomedzi 20 cien bol opäť skúter a tentokrát poputoval do Bánoviec, odkiaľ pochádza jeho nová majiteľka. Na pódiu sa objavila aj speváčka Emily, ktorá už rozsancované publikum priviedla do ešte väčšieho varu. No a po jej vystúpení už pokračovala tradičná zábava až do rána bieleho, ktorá bola tento rok pod vedením dvojice Štefan Hruštinec a Juraj Chlebana. Nielen návštevníci a vystupujúci, ale aj samotní organizátori boli tento rok naozaj spokojní ako s priebehom, tak so všetkými novinkami, ktoré mali veľký úspech. Keďže látku si teraz nastavili naozaj vysoko, môžeme sa tešiť, že aj o rok pripravia deň plný zážitkov, pestrého sprievodného programu a samozrejme kvalitného jedla.